pozorovateľnom vesmíre je približne 100 miliárd galaxií. Posledných 13 miliárd rokov narážali jedna do druhej a spájali sa do stále väčších celkov. Zažívali obdobia rapidnej tvorby nových hviezd, či obdobia, kedy naopak veľa nových hviezd nevznikalo. Veľkosť galaxií sa líši od najmenších trpazličích galaxií, cez väčšie špirálové galaxie, až po gigantické a najstaršie eliptické galaxie. Najmenšie trpazličie galaxie majú niekedy priemer len 200 svetelných rokov a nie sú teda väčšie ani ako niektoré hviezdne zhlúky. Nachádza sa v nich len zo pár stoviek miliónov hviezd a väčšinou sprevádzajú nejakú väčšiu špirálovú galaxiu, ako napríklad Veľký Magellanov mrak, ktorý sprevádza našu galaxiu. Druhú kategóriu, do ktorej patrí aj naša galaxia Mliečna dráha, tvoria špirálové galaxie. Tieto galaxie predstavujú 60 až 75% galaxií vo vesmíre. Najväčšími a najstaršími galaxiami sú eliptické galaxie. Hviezdy v nich sú často usporiadané v trojrozmernom eliptickom tvare, pripomínajúcom vajce. Na rozdiel od špirálových galaxií, v ktorých hviezdy obiehajú okolo stredu galaxie podobne ako obieha Zem okolo Slnka, sa hviezdy v eliptických galaxiách pohybujú okolo stredu galaxie náhodne. Tvoria ich zhlúky veľmi starých hviezd a najväčšie z nich môžu obsahovať aj viac ako bilión hviezd. Ktorá z týchto obrých galaxií je však najväčšia? Odpoveď znie IC 1101, vzdialená 1 miliardu svetelných rokov od Zeme, v strede zhluku galaxií Abell 2029. Toto je najväčšia galaxia v známom vesmíre. Objavená bola 19. júna 1790 britským astronómom Frederickom Williamom Herschelom. Je klasifikovaná ako supergigantická eliptická galaxia a v zhluku galaxií Abell 2029 ide o najjasnejšiu galaxiu. Je skutočne obrovská. Má priemer 6 miliónov svetelných rokov a tvorí ju možno až 100 biliónov hviezd. Pre porovnanie, naša galaxia má priemer 180 000 svetelných rokov a obsahuje 100 až 300 miliárd hviezd. IC 1101 je teda 50 krát väčšia ako Mliečna dráha a 2000 krát hmotnejšia. Ak by sme ju umiestnili na miesto našej galaxie, pohltila by Veľký Magellanov mrak, Malý Magellanov mrak, galaxiu Andromeda a galaxiu Triangulum. IC 1101 sa počas svojho života zrazila s množstvom menších galaxií, vďaka ktorým získala svoju obrovskú veľkosť. Počas miliard rokov galaxie veľkosti tej našej formovali postupne tvar tohto titána kozmu. Ako väčšinu galaxií, IC 1101 tvoria prevažne hviezdy bohaté na kovy, ktoré sú približne o 7 miliard rokov staršie ako Slnko. Táto galaxia už neobsahuje dostatok plynov na rýchlu tvorbu hviezd a nové hviezdy v nej vznikajú len výnimočne. Tie, ktoré v nej už existujú, budú po smrti jediným zdrojom plynov pre prípadné nové hviezdy. Vďaka tomuto faktu má táto galaxia pri pohľade cez teleskop žlto-červenú farbu. Farba galaxie závisí od veku hviezd v nej. Špirálové galaxie vyžarujúce na modro tvoria prevažne mladé hviezdy, sú plné života a nové hviezdy v nich vznikajú pomerne často. Žlto-červené eliptické galaxie sú plné dávnych hviezd a tvorba hviezd v nich prakticky zanikla. Rovnako ako iné galaxie, má aj IC 1101 v svojom strede veľmi jasný zdroj elektromagnetického žiarenia, ktorý tvorí pravdepodobne ultramasívna čierna diera, 40 až 100 miliárd krát tak hmotná, ako je naše Slnko. Keďže veľkosti supermasívnych čiernych dier v strede galaxií väčšinou rastú s veľkosťou galaxie, v ktorej sa nachádzajú, je možné predpokladať, že čierna diera v strede IC 1101 je najväčšou čiernou dierou vo vesmíre. IC 1101 je galaxia, ktorá umiera pomalou smrťou. Pokiaľ sa nezrazí s ďalšími mladými galaxiami, ktoré by jej dodali potrebné palivo na tvorbu ďalších hviezd, stratí sa postupom času v temnote. Kolízie a zlučovanie galaxií sú ako tlkot srdca vesmíru. S každou takouto kolíziou vznikajú nové mračná horúcich plynov, v ktorých vznikajú nové hviezdy a udržujú tak galaxie mladými. Avšak sú to práve tieto zrážky, ktoré si postupom času vyberú svoju daň. So zväčšovaním sa galaxií rastú postupom času aj supermasívne čierne diery v ich stredoch,
požierajúce svoje okolie, nechávajúc okolo seba len starnúce hviezdy. Tie po spálení svojho paliva vyhasnú a nezanechajú za sebou dostatok plynu na tvorbu ďalších hviezd. Je preto pravdepodobné, že rovnaký osud ako IC-1101, v ktorej postupom času napriek jej veľkosti vyhasnú bilióny hviezd, stretne nakoniec aj celý vesmír, ktorý sa skôr či neskôr premení na nekonečne temné more prázdneho a chladného priestoru.